Ahojte, máme tu souhorn. To bude taký krátký souhorn. Možno, čo sa dialo 12.2. až 18.2. Zaspala som do práce 12.2. Robila rannú hygienu. Dala si špirálu, linku, rúž, ale to len po práci. Natáčala video moja ranná večerná rutina. Čo mám v krabici, pozerala, čo mám v krabici. No, som natočila video, čo mám v krabici, hej. Pozerala počmáranú čtenášku. Pritom. Streamovala na TikToku večer. Ja to musím kúkať. 13.2. Streamovala. Dneska je dobrý večer. Po dlhom čase kecala s jedným kamošom, lebo videl video tanečné, čo som dala na Facebook. Ako cez video hovor na Messenger sme hovorili spolu. Sem otvorila po niekoľkých mesiacoch, alebo po mesiaci. Balík Lelosy. A to ste už videli v pošte Lelosy. Ďalšie balíky mi prišli, no. Natočila som tanečné videá a na Facebooku mi komentovali taký, čo mi nezvyknú komentovať príspevky. Čo to znamená? Natáčať viac takých videí. Kto súhlasí, nech dá like alebo napíše komentík. Písala som si s bývalou kamoškou. Alebo budúcou zase kamoškou. A ona dávala fotku z jumpingu. Lebo bola na jumpingu a pozerám sa, je to vest jumping inštruktorky. Ale táto mladá baba, čo robí jumping, robí aj iné cvičenia. Začala som si aj s tou inštruktorkou písať a robí aj tabatu, aj kruhové cvičenie a tak. No, a toto je to, čo som Niky Poštárková, Niky, tak ťa budem volať, lebo miluješ, keď každé video je, že pošta, pošta, pošta. To znelo ako polda, polda, pol. No proste. Ja dávnejšie som rozmýšľala, že keby bolo také kruhové cvičenie posilovacie. Ale ja chcem kondičku a potom chodiť na jumping, na tabatu možno, neviem. Jedna kamoška mi písala k videu k tanečnému, že by sa hanbila dať na internet, keby bola taká tučná. By sa hanbila dať také video na net. Akože, prosím. Ja keď som mala aj o 30 kg menej, no proste 80 kg som mala, tak iná mi
písala, že by se hambila jde na internet za postavu. Teraz by som tak prijala tú postavu, že joj. Keď budem mať takú postavu, ak náhodou schudnem, tak nebudem spokojná. Na YouTube som objavila dneska, či včera, alebo v noci som objavila, že je taká mega brutál tučná, čo cvičí. Precvičuje, akože dáva na YouTube. Ukazuje, že čo majú ľudia robiť. Ona si aj schudla. Písali tam komenty, som si preložila, že konečne, že nielen tie chudé, že ukazujú, ako treba cvičiť a neviem čo. Mi pribudli dvaja noví odberatelia, 562. a 563. Pozdravujem. 15.2. zaspal do práce. A prišli následky. O 10. odovzdať mobilu, ale ráno dostanem naspäť. Ja som aj dávnejšie rozmýšľala v posteli, že by som mala niekde odložiť mobil ďaleko od seba. Ale keď rodičia povedali, že mi zoberú mobil o 10. večer, tak som sa aj samopoškodzovala. V izbe som, ja keď zaspím do roboty, tak niečo si robím v izbe. Skôr zlému svedomí. Ale ako som hovoril, môj otcino povedal, že nemohla by som inde robiť len u neho, lebo mi odpustí, že zaspí. Tak som si tuto robila poriadky. 17. Jaj. A ešte nový odberateľ, 564. Detko SMM. Pozdravujem. Vrátila som aj naspäť. Ja, keď niekto dá odber na YouTube a vidno, že kto to dal, tak mu vrátim odber. Alebo mi teraz na YouTube vyskakujú také 10-ročné, 12-ročné, či koľkoroční natáčajú na YouTube, tak som im dala odber, lebo viem, že ich to poteší. 17.2. po streame 565 a 566. odberateľ. Ďakujem. 18.2. 567. odberateľ. To je dneska. Bola som v robote, hej. Dneska. Prišla som domov. Trošku som si pospinkala. No, streamovala som, keď som obedovala, potom som si pospinkala, potom som sa malovala. Potom som išla vám sa fotiť, potom som prišla dnu, čítala som o mrkve. A som sa dozvedela, že to je aj na vlasy, aj na nechty. A aj uhorka je na vlasy. Mám tu obal a musím vám povedať, že toto je tak nechutná horálka. Prečo je taká čudná? Hovorím maminke, že to je taká čudná horálka, nechutí mi. Hovorí, že to je toto. Je to aj slané. Cítim tam aj slanú chuť. Fuj.
Aj tak zožrala som dve. Pri prvom som si myslela, že za to, že som jedla predtým Kinder Bueno, ja som si myslela, že to má len nový obal. Takže tak. Inak ten nový make-up, čo, čím som sa malovala v čo bude video, tak nejak čudne to mám na tukne, to mám na to, ako by som to mala suché. Skúsim si kúpiť hydratačnú bázu pod make-up, čo to urobí. Inak ja som si objednala veci z Pink Pandy. Neviem, čo tam bude. A potom bola možnosť si vybrať pár vecí ešte k tomu. To viem, čo bude, ale už som zabudla, čo to bude, takže tak. Tento týždeň mi príde od kamošky balíčok, ak dožijeme, a tam mám pre ňu ja. Sú tam ešte aj nejaké drobnosti. Včera a prevčerom boli takéto krpaté vajca. Až tam mám nazbierané za tú paletku. Za tú paletu 30 kusovú, kde sa zmestí 30 kusov. A niektoré už sú iste vyschnuté, akože počase po mesiaci, po dvoch vyschne to vajce, hej. Po dvoch možno, skôr ako po mesiaci. Tak mesiac nemáte ako vajíčka uložené v chladničke. Že nebude dlhý tento súhrn. No, na budúci týždeň, aký mám tento týždeň, aký by som mala plán. Ja vždy chcem robiť ten poriadok v izbe. Vždy si chcem robiť rannú, večernú rutinu. Ale... Vedzte, že sa za to neznáša. Rozmazaná som. Chcela by som ísť do Šiach, lebo tento týždeň možno príde jedna návšteva, pre ktorú mám korytnačku plyšovú pre 40-ročnú kamošku. Má rada korytnačky. A ešte knihu by som jej chcela kúpiť a lak na nechty. To keby som išla... ku gynekologovi a cestou. Ale neviem, či by som knihy stihla. Možno by som išla aj za kamoškou, ktorej som hovorila, že dávala z jumpingu fotku. Minulý piatok som chcela, ale, tento piatok som chcela, ale našťastie nemohla. Možno s kamarátkou Dominikou. Moja susedka by sme zase urobili, že ma bude malovať.
Dominika sused, no ta sused, bude se stretávat se svojou spolužiačkou. Já jsem celá jist, že by som sa ja s nimi stretla, ale ta Antonka, s ktorou sa stretne, tak napísala, že ja by som mohla prísť do Levíc, že ona by chcela byť s Dominikou, akože sama tak sa rozprávať a tak. Tak. Že či by som nemohla prísť do Levíc. Tak možno pôjdeme na budúci týždeň. Na ten ďalší, nie tento. No. Dobre, aby som do 10. stihla toto dať na YouTube.